teraz toto natáčam, takže daj si dole dudlík a povedz nám mama. Dudlík dole. A mama. Mama, táta, babka. Povedz nám to. Babka. Ježiš, to ona sa poteší. Aj táta povie. Babka spí. Babka spí. Ukáž nám, jak to ukazuješ. Babka ešte spí. Pretože je 5 hodín ráno, že? No. A my stávame o 5 hodine ráno. Jako Ali, dudlík dole, pretože ja ťa ešte kamerujem. Dudlík dole. Nechceš už... To je mlieko, no. To mi dal... Počkaj, nechoď ku mne, ešte tam není sa na čo pozerať. Ja viem, že sa chceš pozrieť na vlastnú fotku. Povedz mi, Ali, povedz mi tata. Tata? Ty babka. Teraz si hovoril mama, tata. Uj, ponožka. Ponožka. Ty si nejaký celý rozcuchaný. Bota? Ponožka? Alia, povedz nám auto. Auto. Žladuch. Kto to tam hodil? Kto to hodil z postele? Alia, ukážeš nám, že ako ty vieš z postelky spred, dole? Ako ty vieš zliesť z postele? Počkaj, nemrnči. No, mrnča. Toto nechcem mať na to. Ali, ukáž. Povedz mi, mama. Nechceš dudlík? Povedz, mama, dudlík, mama. Vydieraš ma, že? Mama, vydieraš ma.